aby ste videli, že známe byť aj normálny. Hej, ale nemôžeme sa tu dlho streamovať, lebo máme dneska významnú chvíľu. Marianovi sa narodilo dzecko, no. Vážne, oslavujeme. A co má? Ideme gratulovať, co máš? Co máš? Šlivovicu. Nie, ale vážne sa mi narodilo dieťa. Je to krásny pocit, len bol som prekvapený. Aj my. Aj my, že skáli. Ale nie z toho, na čo vy myslíte. Normálne som prišiel do nemocnice, manželka mi doniesla dieťa a černoška. Hovorím, jak to je možné, že my máme černoška? Mi nevysvetlíš to? Tam mi hovorí, to je normálny prípad, to je, on není ojedinele. To normálne sa stalo tak, že jak sa nám narodilo dieťa, ja som mala malo mlieka, pri mne ležala černoška, tá černoška ho kojila a toto diecko šernalo. Aha. Hovorím, aj to už je iné, to je v poriadku. No, to je v poriadku. Takoj som bežal domu, že oznámim radosnú novinu rodičom a hovorím, že čo sa stalo, že sa nám narodil černoško, ale jak tomu došlo? A moja mama mi hovorí, ty tiež, keď si bol malý, ja som tiež mala malo mlieka, som si dávala piť kravské, ale som nečakala, že z tebe taký vol vyrošne. Však mi divné, že každý doma je meso a ja seno. Ale mi nejde do hlavy ani, jak sa ti to vôbec podarilo, nie? Však jak sa mi podarilo, však ja som, vieš, aký úžasný. Ja to so ženami viem. Však mne milovanie trvá 5 hodín a 42 minút. Si, pana, ty tak dlho vydržíš. Rozdelíme na drobné. 40 minút sa pripravujem. 2 minúty še milujeme, 5 hodiny som v kome. A ty si taký milenec, jak včela. Pichneš a zduchneš. Ale jak ja mám rád svoju manželku? Ja napríklad mám rád svoju manželku, lebo normálne som ju dal do kopy. Som jej daroval kožu, po minule bola na plastiku, kožu zo svojho zadku na jej tvár. Cipana! To ja muselo boliť, nie? No, no ono to boli aj do dneska. Ale znaš, jak me to poteší, ak ku nám príde takého, čo nemám rád, a ju začne bočka z nalica. ženy. Ale... Vy sa smejete, ale napríklad sme rozprávali o milovaní, ale ja som náhodou tiež dobrý milenec, lebo ja keďže milujem zo svoju ženu, tá ona tak kričí, že ju počuť až do suseda. To nič, moja tak kričí, že ju čuť až na nižný koniec. A moja pri milovaní tak kričí, že ju čujem až do karčmy. Ale... Ja na ňu robím staré výmaky, robím na ňu výmaky. Minule hovorím, idem služobne do Bratislavy na 2 týždne, týždeň nebudem doma. Normálne som sa rozlúčil, jak sa patrí, pobočkal som za rubňu a idem. Normálne som vyšiel vonku, som sa schoval u suseda, počkal som si, jak manželka vyjde, vyšla vonku, išla si do obchodu. Som sa vrátil, vošiel som do spálny a som sa schoval normálne, že skrini skrytý. A za 10 minút prišla manželka, otvorila dvere, mušela, nebo inak si by nevešla. Vošla Luka, normálne vybrala fľašku, 2 poháriky. No. 2 poháre? Zvihla telefon a autori, môžeš prísť, idiot už cestuje. To ten idiot? Keho myšlela? Tam je asi Češko, keď ja som bol v skrini, ne? A co bolo dalej? Hutor, co bolo dalej? Za malú chvíľu prišiel taký veľký pán, normálne, jak hora, holohlavý, bez krku bol. Ruky jak nohy, nabuchaný, tricepsy, bicepsy, kvadricepsy, ruky jak nohy, nohy jak ruky. Tu mal tehličky, omietku, kvadre, murar bol. Ulapel ženu, rúcel ju do posteli, začali še vyzliekať. On vyšportovaný, nevšadí všetko, nevymakané. Proste bujak. Ona še začala vyzliekať z nej. Tá zvraskavená koža, nie? Celulity tam. A ty čo si robil v tej skrini? Znáš, jak ja v tej skrini som, že tam za ňu haňbel.
Keby bol menší, tam mu písky rozbijem. No. Nie, ale ja si môžem dovoliť sa s manželkou srandovať, lebo ja nemám krasavicu, ale mám polohluchu. Minule som ju zobral, že ju normálne zoberiem vyvenčiť do Popradu, zastanem na pumpe, tankujem do auta, tankujem. Prišiel ku mne pumpár, moja žena motoru, a on mi otvorí, aké máte krásne auto. A ja mu, díky. A moja žena, čo utvorí? Jaké máme krásne auto, andielku? Môj, ľúbim sa. Pumpár mi utvorí, vidím, že ste od Košic, bo máte KS. Moja žena z motora, čo utvorí? Že sme od Košic, andielku? Môj, šestám. Pumpár mi utvorí, ja som mal od Košic jednu frajerku, ale teda bola taká škareda a taká hlupa. A moja žena z auta, čo hovorí? A ja jej, že ťa pozná. Takže prepáčte, že sme vám dočúbali večer, pomaly sa lúčime. Krásne Vianoce, dovidenia.